Čaute. Dobrý deň. Ja by som sa rád vyjadril posledný, lebo som černý. No, dobrý deň, ja som slúbil, že urobíme videjko na Yoshino, pretože na Yoshino som robil videa veľmi, veľmi dávno, keď to vyšlo. Ja vám to potom na konci ukážem aj tie linky, keby náhodou nikto nevedel na všetky moje predchádzajúce videá na Yoshino. Toto je Yoshino v podstate v aktuálnom patchi 099. Takže pokiaľ náhodou nebude niekto vedieť, tak ako sa dá zahrať Yoshino v tomto patchi. Ukážem vám dve hry, ktoré išli rovno po sebe. Ja to budem trošku zrýchľovať, možno v momentoch, aby to nebolo úplne fakt akože replay 45 minútový. Povieme si možno nejakú základnú štatistiku toho Yoshina, ktorú by ste možno mali vedieť alebo nemali vedieť, alebo mali poznať a nemali poznať. Yoshino je v podstate mega veľká loď, je to aj vidno. Je to aj v podstate vidno priamo z toho replayu, že fakt to je Yoshino obrovitánska loď. Toto není úplne štandardný krížnik, je to fakt extrémne ťažký krížnik, tým pádom je fakt obrovitánsky. Jeho obrovská výhoda sú 310 mm kanóny, čož v podstate má fakt najsilnejšie pomaly kanóny zo všetkých krížnikov. Je to absolútna šupa, čo sa týka delostrelectva. Tomu je aj prispôsobený jeho dlhší reload ako štandardné krížniky. Výborná vec na Yoshine je, že tak ako si môžete všimnúť tú palubu teraz, keď sa na to pozeráte, je doslova obsypaná protilietadlovými kanónami. To znamená, Yoshino, keď prišlo do hry pred viac ako rokom, tak Yoshino malo druhú najsilnejšiu protilietadlovú palubu po Woosterovi. Wooster bol vtedy absolútne top 1, druhé v poradí bolo Yoshino. Nemal nikto silnejšiu protilietadlovú palubu ako oni dva. A dokonca o niekoľko stoviek bodov boli spoločne pred Fula a Minotaurom, prípadne Demoinom a podobne. Yoshinovi ostala tá protilietadlová aura, aj keď sa teda už zmenili aj lietadlovky, celý ten RT systém lietania lietadlovými lodi a podobne. Ale Yoshino má stále ako keby hodne silné Ačka, vrátanie teda baráže a posilenia tých Ačiek. Na výber na Yoshine máte torpeda. Jedny sú krátke, 12-ky, druhé sú dlhé 20-ky. Ja to hrávam s 20-kilometrovými torpedami. Samozrejme, treba si ale uvedomiť, že kam ich posielate a keď ich posielate, pretože to je také isté, ako keby ste hrali Shimakaze a posielali 20-kilometrové torpeda fakt cez pomapy, není to úplne ideálne, hlavne keď vytorpíte vlastných, takže treba s tými torpedami narábať trošku opatrnejšie. Ja musím povedať, že oproti tomu, ako sa Yoshino začínalo hrávať v časoch, keď prišlo, tak vtedy to bolo super, pretože samotné to Yoshino malo vtedy tie isté vlastnosti, aké má teraz. Rozdiel bol ale v tom, že vtedy sa flooding rátal normálne, ešte po starom. To znamená, flooding vám automaticky dával strašne veľký damage a práve všetci ľudia si ho hasili. A práve tá výborný sústrel toho Yoshina a tá výborná šanca na zapálenie, plus keď to ovlajkujete, vám dáva veľkú percentuálnu šancu, že niekoho zapalíte, a práve to sa kombinovalo s tým floodingom, takže tie 20-kilometrové torpeda, vždy sa to hralo tak, že pokiaľ ste vedeli, že do vás púšie nejaká bitevka alebo niečo podobné, pustili ste mu pekne torpeda, šupli ste mu, vedeli ste, že to zahasí, šupli ste mu tam proste flooding a ten človek proste šialeným spôsobom trpel. Toto bola rana do dedečka za cca 7000. To je práve to, že máte veľmi silné dela, ako náhle napalíte niekomu tie hečka, jeho to fakt šialene bolí. A je úplne jedno doslova, aká je to loď. Takže tam tie hečka je práve to, že majú veľkú ražitu, 310 mm. A je to hodne cítiť, hej. To je také isté, aby ste, pre tých, čo náhodou Yoshino nepoznáte, tak aby ste si to vedeli nejako prispôsobiť a porovnať s inými loďami, je to také isté, ako keby ste zobrali Montánu a vystrelili z nej hečka, hej. To znamená, a vy tými APčkami, keď nedáte citadely, povedzme, tak dáte tými APčkami salvu niekde za možno 5-6-7 tisíc, prepnite si hečka a úplne kľudne tú istú salvu, pokiaľ to budete dávať niekde na nadstavby, dáte kľudne za 10 tisíc plus, pretože je to obrovská ráže diel, 406 mm, ktorá síce možno APčkami nemá taký prieraz, pokiaľ niekto nie je broadside, ale tie hečka sú stále robené presne na to, že pokiaľ mi niekto je voči mne vyúhlovaný a podobne, tak tým pádom tie hečka ho tam väčšinou fakt trafia. A pokiaľ ho zasiahnu, tak ho to viac ako len bolí. Toto bola situácia, kedy sme hrali v divízii.
loďoch mal Yugumo, povedal, že mu tam sú DTčka, takže ja som sa snažil nejako držať ako keby pri ňom. Teraz vidíte, že som si počkal na to, kde enemáci majú lode. Pustil som tie 20-ky torpeda, toto je samozrejme mierenie na Z-23 do stredu mapy. Sú tam také pekné hity, teraz to bolo vidno, to Z-ko dostalo strašnú bombu odo mňa zasa, hej. Toto je ako keby, tie sústrely na blízku vzdialenosť sú veľmi silné. Na väčšiu vzdialenosť je to ešte také trošku krivšie, ale na tú blízku vzdialenosť, to znamená pod 15 km, to proste väčšinou dopadne, takže automaticky fakt väčšina granátov, ktoré vystrelíte, aj trafí. Takže v tomto prípade je to super. Yoshino na blízko, veľmi dobrý pancier, to znamená, hovorím vám reálne pocity z hry, nebudeme sa baviť o teraz žiadnych takých tých štatistických ukazovateľov a kravinách. Yoshino na blízko vydrží veľmi veľa na čumák, dokonca mierne v roce dokážete fakt šialene veľa vecí oddingať. Ako náhle ste ale s Yoshinom na veľkú vzdialenosť, a teraz bacha na to, bavíme sa o vzdialenosti 20 km plus, je veľmi veľká pravdepodobnosť, teraz vidíte celú tú loď, ak je obrovitánska a šialene dlhá, tak tá citadela sa ťahá od zadného dela až po tie predné dela, to znamená, to je tak obrovská citadela, ktorá vynie cez celú loď, že práve snajpiace bitevky na 20 km plus vám veľmi ľahko dokážu dať 30 a viac tisícový hit hneď na prvú šupu. A stalo sa mi to osobne niekoľkokrát, preto na to upozorňujem, že fakt tieto veci sa dejú, tieto veci proste to Yoshino dokáže dostať a nie je to príjemné. Toto sú práve tie srandy, kedy ako náhle ja to hrám s tou barážou vzhľadom na to, že rátam s lietadlovou loďou, že nejaká bude, tak tým pádom mi chýba hydro a tým, že to Yoshino nezatáča, nemá to kormidlo také výborné na to svoje veľko samozrejme ako iné krížniky, tak tým pádom toto sa mi presne udialo. Ja som ešte rýchlo išiel vystreliť, samozrejme vidíte, že som prežil, chvála Bohu, ale to Yoshino doslova sa hrá ako obstreľovací delostrelecký krížnik. Je to úplne podobný štýl hrania, ako keby ste hrali aktuálne Hindenburga v dnešnej mete, hej. Dáte to na maximálny dostrel a automaticky farmíte všetko, čo máte v dosahu. Vidíte, že zasa som zapal to Ohio, tam už mám 5 ohňov na Ohio, alebo na Ohio, hej. Ide mi sem Cleveland. Zasa rovno prepínam APčka. V prípade APčok máte 310 mm kanóny, tie APčka sú strašná bomba, pokiaľ ich trafíte. Tam není absolútne žiadny problém s tými APkami, len teda musíte sa dožiť aj výstrelu, aj trafiť na tých APčok. Toto je práve to, že som čakal a rozmýšľal, ako tam toho Clevelanda pekne sprasiť alebo nesprasiť. Bohužiaľ, hej, bol teraz to vidno na minimapu, on sa vyuhloval smerom von. To znamená, on sa vytočil. Tým pádom som mu citadelu neprestrelil a bolo to presne vidno, že dostal len za 4000, pretože zasa APčka sú silné, máte rážidiel veľkú na krížnik, ale stále nie ste bitevka, ktorá prestrelí určité časti panciera, hej. A takisto na to krátku zelenosť pod 15 km, fakt tie sústrely sú úplne úžasné. Kamarádom sa udelalo špatne. Toto je aktuálny dubbing. Nastavený mám z Mafie na hrany. Takže je to celkom vtipné. Toto je Yoshino vs. Petr Palock, taký trošku mierny súboj. Veľmi dobre hovorím, pokiaľ dostanete taký ten matchmaking typu, že dokážete si Yoshinovi najviac vyhovuje situácia, kedy v podstate, teraz vidíte aj tie uhly, hej, to znamená Yoshino má uhly úplne rovnako robené ako napríklad Atago. Vy viete s Yoshinom ísť dopredu a viete torpeda pustiť smerom do prednej časti. To znamená, nemusíte byť otočený smerom dozadu ako Zao. Viete ich púšťať aj smerom dopredu, čo je veľká výhoda. Ja teraz neviem, či som zasekol v nejakej vete v polke, ale pointa je práve tá, že to Yoshino sa dá zahrať vážne aj s tým, že pokiaľ vám to situácia a enemáci dovolia, dá sa to Yoshino celkom slušne potiahnuť. Ja sa to samozrejme snažím, presne preto som chcel dať tieto dve hry po sebe, pretože ja som sa tu vážne snažil s tým Yoshinom zahrať neuveriteľne, takzvané akčne. V preklade to znamená, že tak, aby ste reálne videli, že nielen, že kempím niekde vzadu, ale fakt otočím sa smerom dnu aj na tie torpeda, aj na to otočenie hore-dole, to je práve, teraz si zoberte, že tie vaše torpeda majú proste damage, to sú torpeda zo Shimakaze, to sú 23 tisícové torpeda na damage, máte ich 20 km takisto ako Shima, samozrejme majú obrovský spot, to znamená, trafíte ich akože fakt skôr so šťastím, ale
úplne postačí, keď trafíte jedno, dve torpeda a ono to urobí svoje v tej hre. Toto je práve situácia, keď ja sa snažím trafiť to Ohio tými torpedami, že pôjde alebo niekde tým smerom, kde je Petropavlovsk, Nevsky. Teraz to bolo vidno. Vystrel po mne aj Nevsky, aj Petropavlovsk a vidíte, že mi dali hity len za fakt pár šupov. Bez nejakého zjavného problému. Niekto dostal torpedo a už to tam niekde fladuje, niekde vzadu, pretože to je tá veľká nepríjemnosť. Ja sa snažím aktuálne dostať tak, aby som vedel prestreliť ponad ten kopec. Keďže rátam s tým, že to Ohio, vidíš, teraz strelám do kopca, skúšam to. Tým, že čakám, že či to Ohio chytí, alebo nechytí nejaké to torpedo. Ono samozrejme, to je práve to, čo hovorím. Yoshino práve ťaží z toho kombinačného damage. A automaticky. Toto není čisto hečkový spamer. Dá sa to aj tak zahrať samozrejme, že budete strelať fakt len hečka. A počkajte si na to, čo vlastne urobia doslova akože animácia, môžete byť úplne vzadu. Ale pokiaľ to kombinujete plus tie torpeda, dokážete si niekde vplávať smerom dopredu na tie torpeda, tak aby ste ich vedeli použiť, tak veľmi vlastne znepríjemnite animákom život, pretože oni budú musieť tie vaše torpeda doslova dodžovať, to znamená uhýbať sa ním, alebo im, a ako náhle sa uhýbajú oni vašim torpedám, tak v tom prípade budú niekomu vystavovať broced a podobne, takže fakt tie vaše torpeda sú hodne nechutné torpeda. Zase ďalšie dva ohne, hej, to znamená, to je proste super šanca na zapálenie. Toto bola trošku taký akože výšer, to som ešte hovoril, že škoda horlomy, malo do mňa dva ohníky. Takže snažím sa to zahrať nejako akčne, vidíte, že prehrávame túto hru aktuálne. Hej, teraz som mal bohužiaľ prepnuté APčka, neviem pre akú príčinu som mal prepnuté APčka. To vám síce akože nepoviem úplne presne, že prečo sa mi toto udialo, ale toto je zase tá situácia, že aj napriek tomu, že máte síce silné delá, ako som hovoril, toto nie je bitevka, vy proste neprestrelíte niektoré uhly určite. Treba proste vedieť to plátovanie, koľko ste schopní a nie ste schopní proste penetrovať pri 310 mm kanónoch. Nechcem veľmi vám uvádzať tieto údaje, pretože z toho budete mať hlavu jak špalek. Teda nafúknúť, teda pardon, hlavu ako balón. Špalek, je tuším, hlava na špalku sa hovorí u bratov Čechov, ale toto bolo môj výpad, že si s Yoshinom klasicky obídem tú stranu a hovorím si, že tuto im vplávam do broadsideu a la Rambo, pretože toto sú tie veci, kedy to Yoshino, toto sa robievalo niekedy na klanovkách, že vy ste s tým Yoshinom vedeli, že v podstate vy trošku viacej znesiete aj toho damage na seba a podobne, a ako náhle dokážete vojsť cez stranu, kde vás nikto nečaká, tak to môže ľudí veľmi bolieť, a toto bude ukážka, pokiaľ sa nemýlim, APčok do Petropavlovska, ktorý fakt síce ma videl na radar, ale neuvedomil si, že cúva, a pozrite sa na to, dve citadely a 15 800 prdeli hneď, hej. On síce ma videl chvíľu na radare, ale tam dostal ešte aj vyradené kormidlo vlastne, takže musel zastaviť, tým pádom on kým automaticky prehodí rýchlosť, videl si, ja som dostal pod predné dela od neho a neurobil mi nič, hej, dal mi nejaké 3000 a okamžite zničený. To je to, čo hovorím, to musíte vedieť presne, zade medzi delami, treba mieriť nie na dela v tomto prípade, medzi dela, a ja sa tu momentálne snažím zase vojsť ďalej. Tu som si hovoril, že je to fajn, že ten Petro išiel takto dole, ja som sa ale snažil približiť práve s tými torpedami, pretože Yoshino, nakoľko má šialene silné torpeda, máte 4 a 4 torpeda na každej strane, to znamená, to je o 16 torped do Shimakaze má samotná len 15, tak každý, kto poznáte dedečko Shimakaze, viete, že tým pádom fakt 10 torped zabije akúkoľvek loď v tejto hre, a vidíte, že z tej lode dohitované, to znamená, moja pôvodná predstava bola, že prídem sem a la Rambo style a pôjdem tu tých chlapcov proste vytorpiť, to už prvé idú na Bismarcka. Samozrejme, teraz čo som chcel spraviť, bolo práve to, že však mám 310 mm kanóny, veď ako veď so Stalingradom, ja ma to dostávať citadely. Toto je zase trošku rozdiel, preto aj tento replay treba pozerať a nie len ho ako preskakať. Pretože v prípade Stalingradu máte taký silný prerast, takú ústojú rýchlosť, že teraz by to ja ma to chytalo citadely za citadelami a už by bolo mŕtve. Bohužiaľ, ja som to Yoshinomu namieril pred predné dela, ja ma to sa pomaly rozbehlo. A tým pádom som mu nestihol narvať tie APčka úplne presne. Takže ja by som potreboval byť k nemu ešte väčší broadside dotočený, v podstate respektíve on ku mne. Pod lepším uhlom ho triafať, a keby to bolo ešte pod lepším uhlom, tak to ja ma to tie citky chytá. Bohužiaľ, v tejto chvíli by to bolo výborný uhol, ale ako vidíte, proste ako Bismarck ma dovypínal. Ja tu triafam ešte Bismarcka torpedom.
Pre istotu, to mi nabehol už spojenec a veľká ráža ako medaile. Takže tuto si to ešte uje Bismarck odniesol. A ešte, pokiaľ sa nemýlim, ešte Yamatko dostane jedno torpedko na čumáček. Bohužiaľ, tam už bola nejaká saturovaná časť, takže torpedo bolo asi len za cirka tuším 8-9 tisíc. Takže už bol niekde dobuchaný vpredu. Každopádne, bohužiaľ, táto hra dopadne neslávne pre nás, toto bude prehra. Ja to samozrejme môžem v tom prípade akože ukončiť, aby ste to videli, toto fakt nebudeme musieť dlhšie vlastne pozerať. Jo. Tá hra dopadla takto, fakt skončilo to bohužiaľ prehrou, tam sa nič vážne neudialo, to znamená 207 tisíc, takto, na desinový krížnik 200 litrov, čistá pohoda, 115 zásahov, to je práve spôsobené práve tým dlhším reloadom, ako to reálne má, 7 požiarov spôsobených, 3 zabité lode, je to fajn, po prehre nie extrémne veľa expo povedzme, ale tak prvý človek musí byť. A nejaké potrefané veci, nejaké potrefané srandy, zasa, hej, 7 ohníkov, skoro 40 tisíc damage len ohňami, torped trafené, 3 torpeda a za skoro 40 tisíc, hej. Toto sú práve tie, to je ten kombinačný damage, tak som sa musel napiť teraz, to je ten práve kombinovaný damage, ktorý je pre vás úplne výborný, bohužiaľ z toho floodingu, akože nič. Po starom toto bolo lepšie, pretože po starom ste mali ešte plus flooding a minimálne na floodingu bolo pravidelne 50 a viac tisíc, to bolo proste úplne úžasné. Kde tí ľudia pokiaľ hasili požiare, dostali flooding a zase opačne, bohužiaľ po novom ten flooding buď si niekto nechá, alebo je veľmi znižná šanca na floodovanie vo všeobecnosti, takže takto nejako dopadla prvá hra. Toto bola celkom taká slušná ukážka toho, čo to Oceano dokáže. A všimnite si dátum tej bitky a ja vám ukážem rovno hru, ktorá hneď po tomto nasledovala, ale hneď za 5 po tomto sme dali, že poďme do bitky znova. A ja možno predsa len vám ešte ukážem tú štatistiku, kto to neviete, vždy na Wikipedii, keď vám dávam dole odkaz pod video, máte o tom štatistiku, takže len to rýchlo prejdeme, kým začne druhá hra. 310 mm kanóny a reload v základe, tu je to na boku napísané, 18,5 sekundy, hej, to znamená dáte 3,2 výstrelu na ako keby za behom 1 minúty. Maximálne poškodenie hečkom je 5100, maximálne poškodenie APčkom, to je citadela, to sa ráta vždy na citadelu, je 8650 citadela, Yoshino má 61800 základných HPček, tu máte presne torpeda, jedny sú na 12 km, druhé sú na 20, to znamená tie 20-kové sú v základe, majú 21 000, pardon, a tie 12-kové sú vlastne tie 23 000-ové, ja používam práve tie 20-kové, maximálny dostrel v základe je 21,3, ale to ste videli, že používam práve spotter plane, to znamená lietadlo na zvýšenie dostrelu a maximálna rýchlosť je 34 uzlov. Tu je priamo napísané, ako rýchlo letia granáty, presne hečka, šanca na zápalenie hečkom je 27% v základe, to znamená v prípade, že použijete demoličného experta, vrátane toho, že dáte vlajky, tak ste nad 30, čo je úplne geniálne. 836 nie sú najpomalšie granáty, takže takisto dobre. Videli ste trajektóriu granátov, takisto dobrá. Preto hovorím, všetko, čo potrebujete, každý, kto náhodou bude chcieť niekedy v živote pozerať štatistiku, ktorú uvádzam dole pod videom, tak vždy si ju nájdete, takisto len pripomeniem pre istotu, keby náhodou niekto nevedel. Pokiaľ chcete nejaké staršie videá na Yoshino vidieť, tak ja ich mám na svojom kanále Yoshino, keď to prišlo, došlo to pred rokom. Toto bolo napríklad videjko na Yoshino, kde to končí minimálne teda 6 kilmi, mám taký dojem. Pokiaľ sa niekde nemýlim, tak toto končilo niekde, tuším, áno, boom, 6 kilov, hej. To znamená, pokiaľ náhodou niekto bude chcieť takéto veľké vidieť veci, tak takisto to tam nájdete u mňa na YouTube. Toto je nejaká základná štatistika Yoshina, vždy sa to potom líši podľa toho, aké tam dáte moduly. Moduly vylepšené, môžu byť akékoľvek, ja samozrejme používam automaticky vyradenie, to znamená ochranu, aj diel, aj torpedometov. Tu používam, pokiaľ sa nemýlim, tuším horenie, pretože Yoshino bohužiaľ horí ako bitevka. Presnejšie vystreliť, to používam zase menšie horenie, to dávam spot. A v poslednom slote mám reload, pretože mám lietadlo na dostrel, to používam ja, takže šup ho, haj ho do hry. Tentokrát hra už sa nám rozbehla a hra nám beží. Toto je len základ, to sme začali strieľať po nejakom Petropavlovskovi a podobne. Zasa trošku akčnejší gameplay, to znamená, ste odo mňa zvyknutí s tým, že v podstate nehrávam to tak, že by som fakt kempel s tými loďami. Toto sú zase tie základy, kedy vy sa snažíte s tým Yoshinom, ja som sa teda snažil veľmi s tým Yoshinom práve urobiť tú vec, že my sme mali tentokrát loďoch zobral, to Yugumo prehodil na druhú bitevku, takže ja v prvej hre som mal Yugumo,
Vrátanie bitevky, vrátanie Shikishimi, tentokrát mám v divízii Shikishimu a Burginu. Takže to je ako keby, bohužiaľ, vy ste ten spotter v tomto prípade. Ja sa tu snažím zapaliť trošku gekačko zasa, hej, tie torpeda úplne perfektne, 4 a 4 torpeda, 20-kovi už tam idú. Toto je geniálna pozícia. Toto je inak mapa, ktorá na Yoshino maximálne inak vyhovuje, pretože presne táto strana pri Ačku je totálne otvorená, vy s tým Yoshinom viete manévr, to som sa vlastne povedal, už som sa to spomenul. Yoshino má ideálnu pozíciu na mape, pokiaľ dojdete na otvorený priestor, to znamená priestor, kde sa dokážete otočiť kvôli torpedám a priestor, kde dokážete kajtiť v prípade problému, tak je to úplne ideálne. Teraz keď si všimnete, tak som sa doslova vykašľal na Talina, ktorý je tam brocem, mohol som dať APčka. Ja som to proste zahral na čisto hnusného odporného farmára, že vidím tam gekačko, ktoré mi uhasilo, tuším ohniek, už mi to hore nehorí, nepribúda mi damage. Takže poďme gekačko zapaliť. Gekačko som zapalil, vidíte, gekačko horí. Rovno premeriavam naspäť na to Petropavlovska s Talinom. Proste, nechutnosť najväčšieho chalného kalibru, toto úplne, ja som taký charakter, ak si vyňa, keď som damage. To doslova by som aj vlastnú mamu zapalil. No. Už to tam zasa horí, ja to trochen to len zrýchlime. Taký kúšťoček, aby ste videli, kam sa vlastne dostanem. Na gekáčko to znova letí, mňa tam obsypáva z toho kepu Daring. Bohužiaľ, gekačko som misol, toto trafil úplne na zadok nejaký jeden granátik, ale to neurobil veľa. Daring ma začína sypať automaticky z C-čka, to znamená, sedem skryť niekde za ostrov. A divaj sa, salva za 8000 hečkami. To bola, pokiaľ sa nemelím, salva od z Goliáša, mal by tam ešte Goliáš pre ne niekde. Alebo nejaká sranda tam niečo vzadu bola. Každopádne bolo to hodne nechutné. A ja som sa snažil teraz akože podľa pamäte streliť do toho malého Daringa. Ten dostal aspoň decap, to znamená aspoň sme mu to zrušili, je tam ten Goliáš. Kto vie, tak Goliáš má v podstate hečka a la Conqueror, takže ten keď vás napali, tak 8000 tam to bolo hneď vidno. Nebolo to absolútne ako keby príjemné dostať takúto ťavku proste do tej lode, to nechcete. Toto je tiež situácia, vidíte teraz presne keď sa otáčam, schválne sú tu tieto dve hry rovno češli po sebe, otáčam sa, je krásne vidno, aký obrovitánsky veľký polomer robíte s tou loďou. Presne si treba uvedomiť, že pokiaľ sa s týmto chcete točiť, tak fakt nespotnutý, v prípade sa chcete točiť. Ja torpeda normálne by som neposielal, ale nakoľko to bol môj divíznik, on to hral Kočičak, síce umel a naučil, chcel si skúsiť Shikishimu, tak ja som povedal, že idú ti tam torpeda. Normálne fakt s tými torpedami dávajte veľký pozor, hlavne keď máte 20-ky, pretože ako vy chcete poslať torpeda, vidíte, že Petro je vzadu 17, Taline 14, takže vaše torpeda tam v pôde prídu a vy ste nespotnutí. Ale bohužiaľ, pokiaľ takto by niekto nejaká vaša bitevka pušla, tak je dosť pravdepodobné, že si vytorpíte spojenca, čož asi nechcete, predpokladám. Možno niektorí áno, ja viem, že niekedy sem tam všetci máme na to chuť zabiť nejakého spojenca v týme, ale nemalo by sa to tak robiť a mali by ste sa voči tomu akože vyvarovať takéhoto správania, zabíjanie spojencov a podobne. Teraz po mne chudák vystrel Talin, ten veľmi nemal nárok, trošku to zrýchlujeme, pretože teraz toto sú práve tie strandy, kedy ja sa budem snažiť presúvať mierne. My potrebujeme dostať nejakým spôsobom ten cap pod kontrolu, nemáme ho. Samozrejme vidíte, že zase náš tým nemá ani jeden cap a ja aktuálne nestrelám. Toto je zase tá situácia, že nechcem vystreliť, pretože aby som nebol spotnutý, preto hovorím, že budem niektoré časy trošku zrýchlovať, aby ste nemuseli dostať ako keby rovno všetko, čo uvidíte. A teraz tu došla Aliaška do stredu. A ja si hovorím, že Aliaška má takisto nevýhodu ako napríklad v Yoshine, to znamená, ona rada horí ako bitevný loď, hej. Horí viac ako minútu v základe, to znamená, to je práve tá velikánska nevýhoda tej Aliašky ako takej. Tým, že sa mi tam aktuálne približuje Goliáš, tak Aliaška dostala hečkami odo mňa, dostala skoro za 9000, alebo to bolo dokopy možno 8990. Ja som nabil APčka a hovorím si, že počkaj ty vole, ešte sa mi tam bičli, schválne stojím takto, ten Petr vám môže jediný trafiť do boku a pozri sa tá svinská proste mechanika tej hry, že automaticky to proste prerátalo, ja som trafil Goliášovi len nadstavby. Hovorím si, že páne bože, ja ho chcem strašne moc trafiť. A to v tomto prípade vie, že Aliaška je v podstate meka do broadside, ale ona je mierne vytočená, vyuhľovaná takzvané. Jej to tam proste nepreleze do tej citadely. Vedľa nej stojí ten doslova tupý Goliáš, jak sa tam o ňu bičol. A hovorím si, no ja chcem niekoho trafiť, teraz ten Goliáš samozrejme ide smerom akože von a mierne sa on otočil od tej Aliašky.
A dívaj sa na to. Dve citadelky a 19 tisíc. Rovno hneď z fleku. To je práve... To sú práve tie strašne silné dela. A že aj napriek tomu, Goliáš má super heal a dohealuje, neviem čo všetko možné, tak dostane bombu. Tuším túto Amalfi pokazy, pamätám som tiež, nejak stihol pekne trafiť. Je to tam ďalšia citadelka a ďalších skoro 20 tisíc tam bolo ešte aj do Amalfi. Toto sú práve tie srandy, že tie dela, aj keď dávate tie APčka, dobroce idú tým lodiam, tak veľmi, veľmi trpia. V tomto prípade mám stále nabité ako keby jabka, ja tam posielam jedný torpeda. APčka sú tam preto, pretože nakoľko máte fakt veľmi dlhý reload, tak keby náhodou tá Aliaška točila broadside, tak ja viem, že na ceste nadstavby ešte dám x tisíc damage. A keby náhodou točila viac ten bok, tak tie APčka samozrejme pomôžu. Teraz je to vidno, že tá Aliaška urobí, že blap a je vybavená. Hej. Kto chce byť ďalší? Komentár, pripomínam, kto chcete tento komentár, čo počujete v pozadí, to je Asline Pack, Asline Mod Pack a je tam komentár hlasový z Českej mafie. Toto bola úplná perfektná ukážka toho, čo všetko dokáže práve. Toto je za situácia, preto hovorím, obidve tieto hry sú úplne perfektné. Jedna bola skajtením, torpením so všetkým, alebo skajtením, respektíve s torpením a chodením do kolečka po mape. V druhej hre vidíte, že fakt prečo je to ťažký križník, ťažké križníky sa fakt hovorí ľuďom, ktoré majú, to sa hovorí podľa rážidiel, ktoré tie ľudia majú a to Yoshino teda dáva pecky bomby šupy. Yoshino som chcel urobiť nové video len preto, pretože veľmi veľa ľudí fakt dojde na stream a pýta sa, že mám nejaké uhlie navyše, že či to Yoshino je alebo nie je dobré. Ja si hovorím, že Yoshino je stále dobré. Samozrejme trošku situačne, ale akože dobré je stále. Toto je zas to, že tá Shikishima je ideálne voči mne. Respektíve bola. Hej. Horím, tak mi tam hučí. Franky. Shikishima bola voči mne ideálne otočená povedzme uhlom. Bohužiaľ tie 310 vaše s tou velocitou, ako letia tie granáty a tou rýchlosťou nemajú dostatočnú silu na to, aby ste Shikishime z tohto, presne z tohto uhla a presne z tejto vzdialenosti dali citadely. Museli by ste ísť trošku bližšie, aby ste to tak urobili, potom to samozrejme rozparáte na citadely. Tuto nám išiel Ujo Friedrich, keď si pozriete hore skóre, tak ostáva už len tento Ujo Friedrich a ich lietadlová loď, ktorá sa ma snažila dropnúť a tá lietadielka sa mi proste tam požvachlal. Frido má samozrejme zase takú akože miernu výhodu. Rovno vám poviem, že pokiaľ pôjdete ako krížnik voči nemeckej lodi alebo akékoľvek lodi, ktorá používa secondary build, to znamená má to urobené na sekundárky, Yoshino je presne tá loď, to je presne ako Aliaška, ktorá, alebo povedzme, že Stalingrad. Budete na to veľmi trpieť, pretože ako náhle vás to bude za každým zapalovať, brzdi to me, brzdi! Tak tá loď proste fakt nevydrží veľa. Tu bola celkom tuším slušná výhoda. Ja teraz si fakt nepamätám, či som chcip aj v tejto hre. Popravde celkom sa na to zvedavý, či som chcip alebo nechcip, ale mám taký zvláštny dojem skoro, že toto bolo posledné, čo som spravil v tej hre asi. Ja som sa ešte zahasil, tu som tej torpeda stihol dodžnúť. Neprežil som to! No tak... Tak, hral som to moc akčne, čo ti poviem. Bolo vidno sekundárky a... Zabil ma. Loď zničená hráčem. No dobre. Samozrejme, hru sme vyhrali, je to vidno. Lietadlovka tam ostala posledná. Na týchto mojich neužitočných divizníkov sa pozerá, to fakt nemá zmysel. Akože... Tam sa nedozviete už nič podstatné a nové. Takže ja vám to... Urobíme takto, pôjdeme na záverečnú tabuľku. A záverečná tabuľka z endscore je 196, to znamená prvá hra 207, druhá 196, priemer cez 200 tisíc za dve hry. Není špatné, že? Takže fajn, to sme mali. Tu sme zasa poťahali, pretože hovorím to, keď človek nepoťahá, nevyhrá. Každopádne, pozrime sa na to. Zasa 112 zásahov, máme tam 7 ohníkov. Máme tam 2 kily, minule boli 3 kily, máme nejaké dekepy, máme nejaké lietadielka. Treba ale povedať úplne férovo, že bola to osmička Shokaku. To znamená, že tak ako som povedal, že vaša protilietadlová aura a celkovo tie vaše Ačka sú fakt dosť silné, tak bohužiaľ tá Shokaku nemá veľmi nárok voči vám. Takto nejako vyzeral premerný damage na tých lodiach Aliaška, nakoniec to boli všetko APčka, Amalfi dostala 2 APčkové salik za 28, Gekačko, to bol ten na začiatku upalovaný ohňami. Freddy bol ku koncu,
Goliáš, to boli presne to, čo dostal Goliáš, dva výstrely, jeden bol za 3 niečo, tie nadstavy potom boli zasa citadelky, takže zasa to je vidno. A nakoľko Yoshino je loď, špeciálna loď za zdroje, to znamená za uhlie, tak máte tam takéto nejaké priemerné zárobky. Neviem, či to bolo veľmi ovlajkované a mám taký dojem, že dokonca ešte môžeme kúknúť porovnanie, teraz sme mali istý screen s prehrou. Tu bolo 115 zásahov a 7 ohňov, pokiaľ je to tu, to bola tá prvá hra, druhá hra bola 112 zásahov, 7 ohňov, takže vychádza to plus minus autobus úplne rovnako, hej. Yoshinko je fakt zábavné, veľmi hrateľné, vo veľmi veľa kombináciách, aj s priateľmi v divízii, takisto aj samotný, keď hráte. Stále je to veľmi, veľmi vhodná, použiteľná loď a ja myslím si, že kto si ju kúpi, nebude ľutovať, pretože dá sa z toho zahrať v akomkoľvek formáte a dokonca musím povedať, že my sme chvíľku brávali aktuálne aj na klanovky v súčasnú sezónu, pretože Yoshino vďaka práve tej aura tým 20-kovým torpedám a práve tým veľmi slušným granátom, ktoré vystrelia vaše 310 mm kanóny a práve tej šance na zapálenie je veľmi výborná lodná, a teda takto je výborná lodná obranu činnosť. Takže postaviť Yoshino niekde dozadu na flank, tak dokáže sa Yoshinko trošku ubraniť. Pokiaľ samozrejme si dáte pozor práve na tie obrovitánske polomery pri otáčaní a uvedomíte si, že fakt tá vaša citadela je cez celú tú šialene dlhú loď a ste tak dlhý snáď ako lietadlovka, tak tým pádom pokiaľ sa dokážete vyhorovať práve otáčaniu čistého procedu niekomu a niečomu, tak tým pádom ste v podstate absolútne safe a bude vás tá hra baviť. Job. Toľko to Yoshino z mojej strany, štatistika, kto ju náhodou nepočul Yoshina alebo náhodou nevidel odkazy na moje iné videá presne medzi týmito dvoma hrami, to znamená, kto chcete, tak klik na start videa. Ja samozrejme šupnem ešte odkaz na tú práve Wikipédiu na Yoshino, kto si to chce ešte aj skúknúť celú, šupnem klasicky už dole pod video. Vám ďakujem za pozeranie a počujeme sa pri nejakom ďalšom videu, prípadne vidíme sa na streame alebo niekde v hre. Takže díky moc a nezabudni, keď tu nemáš odber, daj si, keď nemá tvoj kamoš odber, daj si, pretože kto nemá odber u Bleka? Tak díky moc a papi kipa.